Áno, technicky to znamená to, že za žiadosťou NFP bude nasledovať tzv. Kontrahovanie alebo podpis kontraktu a potom je to už len na meste, aby čerpalo. Pán minister, prípadná pomoc pre gastrosektor v súvislosti s energokrízou, je to niečo, čo spadá pod ministerstvo dopravy, alebo skôr to mám smerovať tieto otázky na ministerstvo hospodárstva? Určite to spadá pod rezort dopravy, ale čo sa týka pomoci v energokríze, tak to bude centrálna pomoc pre celú ekonomiku, pre celé hospodárstvo, vrátane subjektov cestovného ruchu. Čiže ja podporím každý rozumný návrh a predpokladám, že o tom bude minister hospodárstva v najbližších dňoch, možno hodinách informovať. Čiže už nejaký výsledok, ktorý robí... Máme niečo, bude o tom informovať minister hospodárstva. Ďakujem pekne. Ďakujeme.